Ako ročníkový projekt sme si zvolili železničnú trať. Tento projekt sme robili na hodinách informatiky, aplikovanej informatiky a techniky. Železničnú trať sme vytvorili z dreva, kamienkov, umelej trávy a železných profilov. Arduino sme využili na spojazenie železničného priecestia. Na ovládanie rám sme použili 2 servomotory. Ako výstražné svetlá sme použili malé LED diódy. Naprogramovali sme to v počítači a nahrali do Arduina. Naša skupina si vybrala rušeň Gorilla 350. Nakreslili sme ho v programe Inkscape. Na laserovom stroji sme vyrezali všetky časti. Následne sme drevené časti zlepili, namalovali, nafarbili. Nápravu a strhu rušňa sme vytlačili v 3D tlačiarni. Potom sme programovali rušeň. Taktiež sme využili mikrokontroler Arduino. Ako pohod sme využili motory, ledky sme zapojili na svetla, ultrazvuk funguje na núdzové zastavenie a vlak je ovládaný diaľkovým ovládaním. Cisternu sme si vybrali preto, lebo sa nám páčila a táto cisterna je určená na prevoz kofoly. Naša skupina si na ročníkový projekt vybrala osobný vagón. Ten sme vyrezali v CNC stroji, je vytvorený z dreva a strecha je vytlačená v 3D tlačiarni. My dvaja sme si vybrali nákladný vagón. Náš vagón je vyrobený z dreva, ktoré sme vyrezali v CNC stroji. Namiesto uhlia sme použili polystyrén. My sme si vyrobili tento vagón na prepravu osobných aut. Do tohto vagónu môže ísť špeciálne len nemecké značkové vozidlo. My sme si vybrali kráľovský vagón. Tento vagón sme pripravovali s láskou a preto bude každá krava, ktorá v ňom bude prepravovaná, šťastná. Naším rušňovodičom a maskotom bol pán zástupca Bartoš.